Rád vytvoriť! To neboli naši, to boli cudzinci. Mušketieri! Mušketa na ruku! Albičko, fuk! Prak do hlavne! Ubijať! Ďakujem! Vysoko namieriť! Albičko otvoriť! Pál! U tejto soničky platí jedna vec, ona nepozná zákon prírody, to znamená, že pokiaľ je veľmi slabá zima, dokáže zahniezť aj v zime, lebo má veľmi veľa myší a hrabošov, jednoducho nie je sneh, dokáže si vlastne svoje mladka úplne krásne odchovávať. Takže, sonička ide preč, potrebujem už jedného z vás, alebo jednu z vás, najlepšie. Sova sa už ozýva, už vás poznala. My tuto máme koškuke a držíme. Samozrejme, že on dokáže uloviť aj iné soničky, takže pôjdem tam ja. Nie obidve. Tak, presne, poď sa to kolega, poď sem. Chceš vidieť, ako sova beha? Dobre, ja ti to ukážem. Kolega uteká, lebo to zožerie tá sova. Artuš, poď ku mne. Kolega uteká naspäť na miesto. Cvičí jeho výcvik trvá niekedy 3 až 4 týždne, takže vlastne je to nejaká veľmi dlhá doba. A čo sa týka sokolíkov, čo som povedal, oni lietajú veľmi rýchlo. Sme stredne sťahovaní. Takže milé deti, milí rodičia, som veľmi rád, že som dostal pozvanie sem, do tohto krásneho prostredia. Tam dadu, nenapovedať polovníci, budete klačať. No, nech sa páči. Hrdlička, ty si šikovný, ty máš odo mňa osobitnú cenu. Osobitná cena je magnetka z víťaznej fotosúťaže Sokol Sťahovalý. Nech sa páči, poď si pre ňu. Potlesk. Osobitná cena, nech sa páči. A ideme ďalej. Kto to povedal, Kačka? Áno, potlesk patrí, výborné, Kačka je to. Výborné. Veď si potlesk, také malé dievča si zaslúži, veď si potlesk. Výborné. A toto?
Petra je to výborné. Odmeniť. Len pomaličky. Není to slepica. Ale hus gagoce je a toto nie gagoce. Tak skúsme ešte raz. Kto to povedal Sojka? Kto? Ty si povedal Sojka, poď sem. Poď sem. Tuto máš osobitnú odmenu, pravidko od fotosúťaže. Potlesk. Ani dospelí to neuhadli, čo ona uhadla. Ale dajte jej jahodu. Máš chuť na jahodu? Poď si zobrať jahodu. Ja máš. Páči sa vám to? Výborné. Tak, ideme ďalej. Dávajte pozor. Ale toto je ťažké. Toto je veľmi ťažké. Toto je veľmi ťažké. Čo ste hovorili? Tento chlapec tu uhádol, je to myš. Výborne. A ako si to ty vedel, že je to myš? Podľa toho písku, no vidíte, potlesk. Uhádol, že je to myš. Poď sem. Ty si zaslúžiš túto kartičku, nech sa páči. A teraz skúsime tento zvuk. Ale aj to bolo divé prasa. Áno, kto to povedal? Áno, je to malý diviak. Výborne, máš potlesk. Potlesk ti patrí. Osobitná cena moja magnetka. Nech sa páči.